Video obsahuje vulgarizmy, perverznosti, čierny humor a nezmysly. Ak máte problém s obsahom, nesledujte ďalej. Dnes jaký krásny slnečný deň. Zazvoní tomu kokotovi. Kurva, ešte to aké masné od semena. A pozri sa, ten Indiana Jones ako trtká toho konia. Áno, toto sú tie sušienky so šitou. To čo pičuje? To vypnem. Čo chceš ty Ahoj. Do piči, fakt, to som nechcel, kurva. Neskáž do toho, vidíš, že je to ešte tekuté. Drž piču, a ty mi just potom chodíš, že... To je ten kokain v tuhom stave, Nie. nepamätáš? Drž piču. Ale toto je v tekutom stave. Čo, zajebem ti klincom do ryti. No poď. Pozri sa, sadni si, tu máš tie keksiky so šitou. A pôjdeme si pustiť to porno Indiana Jonesa, to zvieracích. Dobre, ukáž tam sa dáva a ja toho si konia. dám. Daj si, mňamka. Kurva, ale tam žiadne nie sú do piče. Jakže Kde tam zmizli? Robíš kokot? Ten čierna diera do piče vyjebané. AMDčko ich ukradlo na orgány. Kurva. Jo, piči. Čo teraz? Tak si asi vyrobíme, nie? Počúvaj, vygrcaj mi ich naspäť, asi dám. Ešte, nie, to je to zlý nápad, nemám rád teraz momentálne takýto fetiš. Pozri, tu je tá kuchárka, tu je ten Jozef Fritzl. To sú príbehy a recepty zo sklepa. Pozri, vidíš, toto sú sušenky, čo mu robila tá piča. Áno. Dobre, toto Daj ja to do všetko piči, zdekujem. pozri sa, aha, toto je ten medík. Toto sú nejaké pičoviny, sračky, ty si dojebal vaja, ty kokot. No jebať. Vadí. Dáme to aj so škrupinami. Áno. Rozjeb ich tam. No dobre, takže prvé čo dáš je, že vystriekaš sa do toho. Dobre. Tak Ale dajte musíme sa prevážiť. Tak? Vieš čo? Takýto pomer semena tam áno, dáš. je to rovnako dobre. Dobre, môže byť. Teraz tam nasype ten koks. Toto je ten modifikovaný škrob zo židov, áno. Tak, pekne to tam daj. Všetky Sú prísady. áno, A dávaj to sú pozor, aby tie boli vaja. všetky prísady v pokope. Nalej tam to semeno. Áno. To je to žirafie semeno. Áno, lej to tam. Ale musí byť duhové. Není to Skittles, takže není to zo žirafy. To je na piču. Nás ojebali. Počkaj, dáme ho tam viacej. Pusí sa, jak to krásne rozpustí to. Vidíš? A hneď je to nalejme lepšie. tam ešte toto. Tak pekne to rozmiešaj. Áno, do piči. Však ale Vyzerá to nejaké, dobre. Však to je nejaké také moc husté, nie? Ale dobre to vyzerá. Ani nie. Ale hej, vyzerá to dobre. Počkaj, tak pekne to tam najebujeme. Počkaj, to sme moc zahustili, kamaráde. Ale čo by sme moc zahustili, dobre to je, však to je ideálne, pozri sa. Vidíš, daj to do toho skurveného valu, staďal žrali tie prasce. Áno, pridáme tam toho viac. A nalejeme tam ešte ten koks. Dobre. Čiže kokot. Presne Aha, tak. dáme tam ten koks v tuhom stave. A daj tam tie vaja. Aj tie škrupiny. Áno, daj tam tie škrupiny a vaja, aby to bolo také krásne chrumkavé. Áno. A pozri sa, toto je ten Dildomet 3000. Je ten variaškonátor, dildodátor 360 Dopi, 000. ty si strašný kokot. Boha. Čo mi to odjebalo motor, no ďakujem. Do piči. Počkaj, rozmýšľam, čo s tým spravíme. A Vieš pozri čo, sa, dajme dáme to to do do miešačky. miešačky. Áno, a pomiešame pozri s sa. tým aj cicinu. S týmto som si miešal vajca. Áno, presne Áno, tak. najeb to tam kokot poriadne. Presne Áno. tak. Je to tak sexy, ono to staďal vytieka, pozri to sebe. Jak sa to krásne točí. Áno, To je nádherné. to je taká konzistencia. Bože, to je krásne. Joj, ty kokot. Tak a áno. teraz to pekne Lej vidím. to tam, pozri sa, už to strieka. Jo, udelej sa mi na to, ty bejku. Dobre. Jo. No dobre, polož to na tento vyjebaný stôl a ideme tvarovať. Poď. A vyžehli mi Aha, to. to je tá AMDčková žehlička z Hej. predajú. Áno, Som ale- kúpil pred týždňom. Hej, ale tá už je na vzdušný pohon. Tá není, ty kokot. Daj to do piče, pozri sa. Nebíba. Nejdem ťa byť, ani strkať do riti, ideme to Aha, valkať. dobre. Tak to pekne rozvalkáme. Do riti, ale ja som to predtým neumil, to bude tam cítiť ten Slavíkov anus. Boha. Fuj, až sem to smrdí do No piči. však práve, no jebať. Tak tam nasypeme na zem trochu koksu. A vyjeb to tam. Áno, hneď je to lepšie. Anus. Dobre. Tak to tam vyjeb tak krásne. Dobre, tak poď, znasilníme to A cesto. poválkame to po tej hnusnej, chlpatej, vyjebanej, osemenenej zemi. Áno, Nevadí, aj týmto valcom, s tým som si Áno, presne tak. žehlil vlasy. áno. Na cicine. Tak, A teraz, teraz to pekne prehrabeme. poválkame. To je to dildo so zmetakom na vajca pro. Áno, S tým si preškrapkávaš. to je ten lisovator 2600. Aha, tým sa lisujú vajca. toto je A môže toto je zastrihávač chlpov. Dobre, pozri, už som z toho tú piču vystrihol. To není piča, to je ekváter. A toto? Idem si s tým vyšpizovať anus teraz, počkaj. Do piči, čo to nejde kurva? Ale mám to nastavené ako dildo. Oh. No poď, potiahnem ťa. Do piči! Ešte ťa zasilním od zadu. Kurva.
Žiadne také, musím ja teba. Do píči, au. Kurva. Kde si, kurva? Čo tu je? Do píči, ešte aj ten osraný zvon. Aha, pozri sa, trúbka. To čo je, jebe Budeme to? do píč. Fuck. Kurva, už to nemáme ako zožrať. Nevadí, však budeme to tvarovať, hej? Počkaj, takto, ideme tvarovať kvetina. Čo? Hej, presne. A pozri sa, toto som doniesol tú vintage telku. Je. To je s rozlíšením 320 x 480. Nie, nepamätáš, to je tá komunistická rúra na Židov. Aha, to není tá vintage telka, no jebať. Áno. Tak to je tá rúra špeciálne pre malé židovské deti. Tak Áno, jebať. presne tak poď vytvarujeme tam teraz ciciny a kokot. A vytvarujeme tam židovské hviezdy a hakové Áno. kríže. Pozri, aké sú pekné. Jau, ty kokot, fuj. Boha, oni ma opalili, tie židovské Pozri sa. piče. Aha, ideme ich zbiť, ich, poďme, daj im na solár, kokot. Aha, pozri sa, aké sú čierne. Oni sú nerie. Fuj. Tak, pekne to zavrieme. Do piči, áno, tvaruj, poď. Vidíš, ja som ideš. ti to hovoril, že to sú tie negerské hviezdy. Áno, do piči, ale ak budú negerské hakové kríže, tak nás za to zavol. Teda piču. Lebo to zneúctíme. A potom nám budú dávať židovské hviezdy okolo anusu a na sucho. To je na piču. Au. Tak jebať. poď pekne Aha, teraz. teraz ideme to zjesť do Čo je? Kurva, to je aké tvrdé. Počkaj, to čo sme urobili? Počkaj, kusni si do toho. No čo? Ja som si vyjebal zuby. Kokot. Počkaj, ideme to trošku opiliť. Ty kokot. Koľko by sme vytvorili tvrdšiu zliatinu ako diamant, čo ti jebe, to predáme na čiernom trhu. Rozjeb to. Či si kokot? Lol, what the fuck? To si zabil? Počkaj, ja mám nápad. Ideme si zozverať cicitu? Alebo nie, obložíme to tú osemenenú onú, tú pičovidu, či čo to je. Tak pribijeme to tam krásne. No poď, tu máš, pribil podávam som si ti to. vajco, kurva. Áno, tu máš. Ber to. Ber. Jeb. Áno. Pozri sa, Tak, pekne dávame to tam tam tie nájde. vyjebané hviezdičky, hakovie kríže, pičovinky. Je, aké to krásne. Áno, krásne. A takto sme si pohodili. Áno, presne tak. Anus. Ináč Dobre. mám osratú ruku. Nevadí? Boha.